vítam vás všetkých, tuto je Majko TV a tuto je David Kebnička, ktorý dneska bude robiť koníčkov 50, keď má 2 pokuse. Keď nespraví ti 2 pokuse, si vyčerpe, dostane facku. Takže si pripravený, David? Je tu pri... 2, 1, štart! Dáme to ešte takto green screen. Mráň ho. Volá sa David CR. Volá sa David CR Kýmlička. Je na Face 58 a má za to gratuláciu. Je to také kratšie video. Teraz mu pridáme 60 a čo musí robiť nejaké triky. 60 pôjde až druhé video, keď dáte 4 lajky. Nejaké tričky. No, nejaké tričky tu ukážeme. Vidíte? A tu je krása. Tu tiež to chodí tento majú škrdý. Vidíte tú loptičku? A čaute!